čo len bude s jej troma deťmi. Herečka Lucia Hurajová sa totiž priznala, že by chcela obzyknúť do ďalekej Afriky. Nie na dovolenku, ale pomáhať. Byť humanitárnym pracovníkom je totiž jej veľkým snom. Povedz mu, že budem potrebovať ešte jeden rentgen. Pani doktorka bude potrebovať ešte jeden rentgen. Úlohu v seriáli Nový život si Lucia doslova užíva. A viete prečo? V medicínskom prostredí vyrastala od malička, veď jej otec je uznávaným lekárom. Ortoped z hodou okolností a ja hrám tiež ortopedičku, takže to je úplne geniálne. Naozaj, že ja som sa otcinovi hneď chválila, som posílala tú moju ako vizitku, hej, že na dverách hovorím, vidíš otci, tak už sme kolegovia. Čo to od otca pochytila a hoci sa vydala na dráhu herečky, nakrúcať úlohy lekárok ju nesmierne bavia. Navyše si myslím, že jej cit pre pomoc druhým je tak silný, že sa to prejavuje aj na jej vysnívanom povolaní. Asi taká jediná zmena, ktorú by som urobila vo svojom živote, lebo mňa veľmi môj život baví, musím povedať aj život herečky. Asi keby som mala zmeniť povolanie, tak som humanitárna pracovníčka. To by ma veľmi bavilo. Znie to zaujímavo. Dokonca už rozmýšľala aj nad destináciou. V Afrike kľudne. Takých ťažkých miestach. Takéto humanitárnej práci a pomoci ju inšpirovali aj jej priatelia. Ja mám kamarátov z Magny, ktorí mi každom vlastne mesačne posielajú taký newsletter, kde práve pôsobia, čo robia. Nie sú len v Afrike, samozrejme sú na rôznych iných miestach, však oni napokon začínali v Ázii, v Kambodži. A vždy si tak hovorím, že bože, toto sú veci, ktoré sú potrebné. Uveďme ale na správnu mieru, že sympatická Lucia je mamičkou troch detí, pričom dvojičky sú ešte maličké. Takže jej sen pomáhať bude musieť ešte chvíľu počkať. Chystám sa na to, že keď moje deti odrastú, tak aspoň minimálne nejakým spôsobom prispiem svojou maličkosťou. Erika Barkolová, Televízia JOJ.